aký je dneska nádherný deň. Poď, svinka, pohľadkám ťa. Aj pre teba niečo mám. Hej, chlapci, čo budeme dneska robiť? Poďme skontrolovať dedinu. To je dobrý nápad. Chlapci, nechajte ma len zavolať. Pomoc! Sociálka! Volal niekto sociálku? Tu je únos a vy tu kočikujete? Tak toto dieťa si zoberiem. No dovolj, zober si radšej toto. Moje zlaté autíčko. Na nich 6, 7! To je najlepší deň! Niečo ste tu zabudli. Nie!